sorry, the number you have dialed is not in service at this time. Zas niekto otravuje. Nevedá, že Tesla, Píšťany a Šnicel, Prievidza, Robánové, CDčko. Kontrafakt, AMO, No Name, Elán a ostatní. Počúvajte, ako sa má robiť pravý hip-hop originál. Není to tak dávno, keď som vydal prvé CDčko. Kúkam doma na bedňu a kričím, hej Marečku. Títo neoriginály sa nedajú kúkať. Pravíme mi volačo a všetci budú fúkať. Budú sa všetci vo svojich sračkách topiť a my budeme šicky čaje v škodovici vozi. Hej Rytmus, nepotrebuješ pomoc s lirikami? Naše kabaty majú 30 rokov. To je toľko, koľko som mal včera šľúkov. Yeah! Hej Orion, odsem nech ta prerímujem. Nemáme žádne love, ale máme hubu. Prerímujem všetky, až ma dajú k súdu. Socho budú. Tašký život, no, tašký, velice tašký. Však preto berem prášky a som z toho na sračky. Píšťani nie sú pre každého, len pre nás, ktorý máme rešpekt. Že nám každý pomôže, aj keby že máme defekt. A teraz ja vám trošku zarepujem, trochu voľného repu, chápeš? Kontrafakt tuto v Píšťanoch, City of Death, má strašné sere. A asi im to ukážem, ukážem, kto je tu hip-hopový král. Ne ty konfrafaťáci, to sme my. Tesla, Šnicel, Radiátor, rešpekt! Ja nemám voľný rap, ja dvakrát merám a raz reš. Jaký reš? Však režem, ne? A tak ty si úplný divič a to tam bolo naskval, ne? Nová parketa je nová koketa, ti dožil ide jak teta Marketa. Píšem rimy, je to ťažké krimi, bere mi to sliny, až to trhá žily. Ideme do baru doplniť šťavu, máme lepšiu náladu nového tvaru. Čaje lejú čaje a my dáme obe čaje, maje lenky aj iné čaje. Šijeme náladu, zvyšujeme zabavu. Ovládame atmosféru, dočiahneme stratosféru. Už si necítiš nohy, kolena aj palce, po zemi sú samé žvance. Až do rána, kým kohu dnes za kikirika, budeme žiť bez šlofíka. Ráno čaje z bytu pošlem, však spravili svoje. CDčko im podpíšem, nech sa vrátia moje. Teraz musíme pozdraviť všetkých kamarátov, ktorí nám pomáhali a inspirovali nás pri tvorbe tejto platne. Čoko od Kuchajdy, čo Evu velice ľúbi. Adam, čo ešte nejebal. Ovca z Pezinku, čo má rovnakú predvoľbu jak Piščan. Zubatý s dlhými prstami. Mojko, čo má telo jak Miami. Ďuro, čo veľa nehúli. Hanakovu, čo Čoka nelúbi. Bajkera Revila. Kocúr náš Versace, čo nenosí žiadne kapsáče. Hip-hop Merinka, čo nás inšpirovala. Niku ze Svidníka, čo počúva hudbu o živote. Zuzku Jirikovú, čo ja veľmi ľúbim. Foxa, Fuxo. Z chorvátskeho hrobu. Jano, čo moc o hudbe neví a preto tu dnes s nami není. Ľudovita z Vrbového, čo mu mojej babky kamarátka kvety polieva. Tučnú Milicu. Celú oktavu z Lutráku pri strednom odbornom učilišti. A potom... Martinku. No a samozrejme... Teslu. A Šnicla. Rytmus, dúfam, že už chápeš, čo mi hip-hop je.